OK. Dobre, ďakujem pekne. Jak zúrive tigre boli. Dobre, chalani. Rozhodneme, spravíme rozhodnutie, OK? Ale počúvajte, to bolo férové, tak víc si poďte sadnúť, chalani, dobre? Medzi nimi rozhodneme a boli si fantasticky, ďakujeme. Veľký potles pre nich. Oni strašne chceli ísť, ja som moc zvedavý, OK? Ale títo dvaja borci, vedeli ste, hneď sa rozbehli, bola to parádička. Dobre, ľudia, teraz, vy ste porota. Ak si myslíte, že lepší bol tento pohodový, džemový týpek z Jamajky, tak potles teraz. Ak si myslíte, že lepší bol kamoš napravo do mňa? No. Ešte raz skúška správnosti. Ak si myslíte, že lepší bol tento potles teraz? A teraz naozaj, keď sa vám viacej páčil, tak všetci tleskajte teraz! Je to jasné, ty získaš od nás takéto krásne tričko Old School Brothers. Takže obleď si ho, tebe kamoš ďakujeme, tentokrát si prehral, ale víťazí iba jeden, nevadí, takže poďte dole z pódia, chlapci, poďte dole, ja som sa na vykričal hlas, takže poď, Old School Brothers, nový talent tu medzi Laborciach. No a čo by ste